Ďakujem. Dobre, prvá hra v obývačke, let's go. OK, ping. 49, to je chill. Je to To je v Huntressa. poriadku. Huntressa. Miss. Som vonku na gene. Ajajajaj. To nás stihla hitnúť. Hore si? Nie, dole. Nie, tu si. Nice. Pekne, bež, dobre si bež iba. Získaj distance. Idem po teba, len si nechám, držím si sprint boost. Sprinty. Už nejdem po teba. To bol veľký svoj bratranec. Nerešpektuje palety, ale ja som menej teraz nerešpektovala, tak Nerešpektuje. pozor. Zas ma pustila. Pustila ma. Musím si dať slúchatka, lebo kokot počujem. To nemôžem teraz, keď musíme v kod stláčať. Píče. Ja ju mám vonku. Pustila ma, ona ma nechce naháňať proste. Ide za mnou asi. Po mne? Zomri pod paletou, keď tak. Nemôžem. Či odišiel si preč? Ajajaj, či som ťa obalamutil, ty. Kľudne robte. Ajajaj, adrenalín mi popol. Jojojojojoj. Na mne je. Vedúci. Zájazdu. Kod paleta. Ajajaj, čo som ja urobil? Čo som ja Videl som. Poved. Ktorú otvára? Tú druhú. Prebehni. Ja.
Tu si neskočil, si jedol. Ja ju mám na sebe. A dobre. Otváram Nemám, druhú. nemám, Dobre. nemám. Otváraj druhú. Otvorená. Dobre.